Ja som alternatívny človek, ja neuverím ti čokoľvek. Hneď z kraja ma vždy zaujíma alternatívna alternatíva. Ja som alternatívny človek, ja hľadám alternatívny všeliek a najviac ma vždy zaujíma alternatívna medicína. Ja som alternatívny človek, ja som alternatívny človek, ja som alternatívny človek, ja som alternatívny človek, ja som alternatívny človek. Vidím alternatívne celý svet a čo ma najviac zaujíma je politická alternatíva. Ja som alternatívny človek, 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 ja som alternatívny človek. Zem nie je sférického tvaru, ale je akýsi ploský útvar v podobe pice s geometrickým stredom na severnom póle a s Antarktídou rozloženou po celom obvode, aby oceány nevytiekli. Ľudstvo je systematicky klamané vodcami a inštitúciami. Vesmírny program a aj všetky fotografie Zeme z vesmíru sú falošné a astronauti sú herci. V okolí Antarktídy má NASA rozmiestnené hliadky v lodiach, ktoré strážia, aby sa nikto nemohol pozrieť na to, čo sa nachádza za ňou. Ja som alternatívny človek,